Takže vás vítam u nového videa, no a dneska, takže minule, asi zdá sa mi, že včera či predvčerom, ja už som celý pomilený, boli Game Awards. No a asi všetci fanúšikovia Sonika očakávali, že dostaneme Sonic Frontiers 2 alebo proste novú mainline hru. No ale namiesto toho sme dostali asi tak nič, ale to neznamená, že na 2026 proste nebude nič, lebo 2026 je 35. výročie, zdá sa mi, Sonika, alebo anniversary. No a ešte aj máme taký, neviem teraz kde to bolo, ale zdá sa mi, že Twitch. Tak tam dali také, že vlastne toto dá Kitty, mini Kitty, alebo proste to je jedno. Dala tam čosi, že gratuluje akože všetkým hrám, ktoré dostali vlastne, boli úspešné pri tých Game Awards. No a v skratke povedala, že vlastne mali všetky akože že sme mali akože strašne veľa dobrých rokov s tým Sonicom a že sa vlastne pripravujú dačo ďalšie. Čo znamená, že budeme mať za chvíľu asi trailer. Čo ale najbližšia taká vec, kde by proste vám mohli ukázať ten trailer na tú novú hru alebo dačo, lebo zatiaľ najnovší projekt, proste čo je najbližšie, no tak vieme, že Sonic 4, ale Sonic 4 ako vychádza až v 2027, čiže my vôbec nevieme ani čo ide byť. No ale plánne by to mohla byť tá mainline game, ale prečo hovorím mainline game? Proste to nevadí, proste normálna hra, ktorá ide po Sonic Frontiers. Takže mohla by byť na Summer Game Feste, čo si myslím, ale že je moc neskoro, kvôli tomu, že vlastne toto Summer Game Fest je až v júni, či kedy, no a v júni vlastne je už už je ten proste to výročie, sa dá povedať. No a vlastne plánne by to tak neskoro už nedávali. Čiže najbližšie, ešte by to mohlo byť na tom, zdá sa mi, že to volá tak, že ten PlayStation, zdá sa mi, že to volá PlayStation State of Play, ale rovnako tak bolo aj Sonic X Shadow Generations a zdá sa mi, že aj Sonic Racing Crossroads. Dobre, takže ďalšie, kde by to mohlo byť, je Sonic Central. Kde by to mohlo byť z takého dôvodu, lebo tam väčšinou, no aj dokonca aj normálne Sonic Frontiers tam bol, čiže tam by sme mohli dostať. No ale nevieme ani kedy bude, lebo ono nikdy nemá presný dátum, oni vždycky si hodia rok hociaký a zdá sa mi, že tento rok ani nebolo. Ale to bolo kvôli tomu, že sme mali tento rok sme boli celkom strašne akože sme dostali proste dve hry. Sonic Run bola Sonic Racing Crossroads. No a čo inšie by akože povedali, lebo najbližšie boli tie akože Game Awards, no a to už by do toho nehádzali to Sonic Central, takže ktorí aj hovoria, že sa akože boja GTA 6, čo si ale nemyslím, lebo keď išlo Smash Bros, tak oni to aj tak vydali proste. Oni proste, aj keď bolo Sonic Superstars, o pár dní sa ďalšia Mario hra, ktorú som zabudol, lebo neznášam Maria, len kvôli tomu, že má lepšie hry. No a takže oni sa podľa mňa ani tej GTA 6 neboja, čo GTA 6 bude asi najlepšia, akože z hľadiska grafík najlepšia hra
podľa mňa dostane aj 10, ale ako Sega aj povedal tento Takashi Iizuka, že by nechcel zopakovať to isté, čo zo Sonic Racing Crossroads, lebo presne to isté sa stalo presne sa stalo, že vlastne dostali sme príliš skoro ten akože CGI trailer, proste trailer sme dostali príliš skoro a sme museli, zdá sa mi, že 2 roky až čakať. Ale ak chceme reálne, že dobrú hru, tak by sme si mohli počkať až do 2027. Čiže tento rok dostaneme, lebo vieme, že dostaneme dáka remastere, lebo sme to zistili od zase Takashi Iizuka. No a od neho, no a vlastne podľa mňa tá Sonic Frontiers dvojka by, alebo proste taká nová open world hra by mala výjsť v roku 2027, lebo rovnako ako sme mali Sonic Shadow Generation so Sonic 3, toto by mohlo byť so Sonic 4, lebo to je strašne dobrá taktika. Zoberte si. Vyjde ten film, bude zase strašne veľa Sonica fanúšikov, čiže keď dropnú hneď potom dajak hru, alebo možno aj by mohli aj predtým, ale čakal by som, že takto by to bolo lepšie, lebo hneď by vyhľadali Sonic toto a už by proste chceli kúpiť tú hru, čo je marketing. Ale ak by sme to mali dostať teraz, tak určite na budúci rok, tento rok čo je byť, tak by sme mali dostať aspoň nejakú vec, že proste robia na takej hre, lebo vieme, že už aj animácie hociaké skúšajú, aj všetko, čiže nechajme, aby im aby mali dosť času, aby sme mali dobrú hru a hlavne, aby nestal 70 €. 60, teraz bol za 40, to je jedno. Proste aby sme nemali predraženú hru, to sa modlíme. Ale berme to tak, že vlastne vždycky aj Sonic 06, čo tam je, buggy, zlatá kamera, zlatý ten pohyb, potom dá sa tam jednoducho prepadnúť cez stenu a dlhé načítavanie, čiže to oni to chceli stihnúť do Vianoc, čiže tak. Aj keď to nebolo v decembri. To je to. Dobre. No takže asi oni môžu kľudne aj ten trailer dropnúť, kľudne aj zajtra, aj pozajtra, aj hocikedy, ale berme to tak, že tá hra musí výjsť 10 lebo ako dám proste také napríklad príklady Sonic Forces, Sonic 06 alebo Sonic Frontiers, jak miznú veci. Akože Sonic Frontiers je dobrá hra, ale tie veci, prosím. Takže asi tak, to som chcel povedať, takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak dajte aj odber. Môžete sa pripojiť na môj Discord server a tak zatiaľ.